Rozmýšľaj, rozmýšľaj, kľudne, máme čas. Pozor na zónu, na zónu pozor. To je ono, to je ono. Tak, to je ono, tak naznačuj, naznačuj. Boku, boku. Pracuje to v tebe! Ničo! Poď! Poď! Oh! Bol vonku! Ej, ruka vonku! Kde bola ruka vonku? Bo. Dva body! Kľud, kľud! Minimálne bol! Modrý! Modrý! Už ho máš tam, kde chceš, už ho máš, už nevládeš. Sa prestaň urážiť. Druhý polčas je tvoj, prestaň mi furt rozprávať, ľudia. Ja už ho piče na mňa. Čo ty po mne furt tu tlačíš, ja, do piče, tak skôr tam! Na čo ty mi nesloviš? Dobre. Daj svetý pokoj. Drzí jak opica. Na čo sa so mnou vôbec rozprávať? Ja sa s tebou nebudem baviť. Tak choď predo mňa. Dobre. Chalani. Drzí si jak opica. Na čo do mňa furt rýpeš, ale povedz mi. Ja musím na zvuk, to sa provokuje. Tak, to je ono, René. Kľudne, kľudne, máš čas už. Zápas, René. Však Modrý spravil akciu.